co jsme to uspočili. První z nich. Vaný místr. Chceme být dynamickým nástrojem v Božích rukách. Na změnu životů lidí, komunity a společnosti na Slovensku a vo světě. Bol to Chosroes, perský král, jeden z takých, dá sa povedať, najvýznamnejších panovníkov antickej, neskorej teda antiky, ktorý veľmi onemocnel a keď sa zo svojej choroby nejako vyzbieral a podarilo sa mu prežiť, tak sa rozhodol zavolať si svojich radcov s tým, že ich poprosil, aby mu povedali, že čo si o ňom ako o kráľovi myslia. Samozrejme za to, že mu oni toto povedia, sľúbil im, že ich odmení každého drahokamom. A tak pristupovali jeden po druhom a chválili kráľa, nejakým spôsobom ho aj oslavovali, vzdávali mu úctu, možno aj pochlebovali. Až prišiel rad na Elaima, ktorý keď prišiel a postavil sa pred kráľa, tak hneď povedal na začiatok, radšej by som kráľ môj mlčal. Samozrejme, kráľ ho vyzval, aby ďalej pokračoval a on povedal asi takéto slova, aspoň niektoré z nich, že si človek mnohých slabostí a chýb, ako každý z nás, ale tvoje chyby majú oveľa väčšiu váhu a dopad na okolie, ako aj tvoj ľud, ktorý v tejto chvíli trpí veľmi pod neúnosnými daňami. Radím ti, že by si mal obmedziť svoje výdavky na oslavy sviatkov, na výstavu palácov a takisto aj na vedenie vojen. Povedal mu toho ešte viacej, ale kráľ sa zamyslel nad touto jeho odpoveďou. Potom všetkých radcov prepustil, každému, ako slúbil, daroval drahokam, ale Elaima vymenoval za svojho kancelára. Na druhý deň sa verne radcovia zhromaždili pred kráľa, prichádzajúci so sťažnosťou a hovoria kráľovi, vieš čo kráľu, ten človek, čo ti predal tieto drahokamy, by mal byť obesený, pretože sú falošné. Viem, odpovedal kráľ, sú rovnako falošné ako aj vaše slová. Čomu alebo komu dnes veríš? Na základe čoho robíš svoje rozhodnutia pre svoj život? Čo ti dáva tú silu presvedčenia, že to, akým smerom sa dnes uberáš, je naozaj správny? A my sme teraz cez ten letný čas v takom zamýšľaní sa nad dôverou ako takou, a už tu zaznelo toho veľa, kde ja dnes vnímam, že súčasťou takej dôvery ako takej je naozaj svojím spôsobom sú také dve esencie, to je viera a to druhé je pravda. A opravde, keby sme mali tu začať niečo rozprávať, aj keď budem, tak o tom ste čítali a počuli veľa. Hej? Myslím si, že viac než dosť, aby som povedal, že človek má pocit, že už k tomu dneska ani nemá čo pridať. A zrejme, už aj vaša prax to potvrdzuje, že sa len už málo kedy stretnete s niekým, koho naozaj zaujíma, že čo je pravda. Teda odohliadnúť od toho, pokiaľ sa nejedná o nejaké vyšetrovanie nejakého prečinu alebo dokonca zločinu. Hej. Ľudia, čo sa týka informácií o pravde, keď ich dneska stretávate a rozprávate s nimi, sú skôr takí, by som povedal, rezervovaní, dokonca až skeptický. Ale napriek všetkej súčasnej skepse aj v tom našom kresťanskom živote, lebo to nás nejako nemíňa, by som rád vás vyzval a pozval, že by sme dnes boli otvorení voči poznaniu, voči tomu, čo nám k tomu ešte Duch Svätý a Ježiš stále majú čo ešte dnes povedať k tejto téme. Je niekoľko východzích pozícií, z ktorých môžete pojednávať o pravde, ale keďže ja som v júli hovoril o dôvere v Boha, tak ja by som rád teraz pokračoval v rozmýšľaní alebo zamýšľaní sa nad Ježišom ako pravdou, ktorý je pre nás takým, by som povedal, asi najlepším predpokladom
v našom rozhodovaní sa, že či je Boh pre mňa spravodlivý alebo spoľahlivý, dokonca či je hodný mojej dôvery. A možno toto není téma, ktorú práve zažívate a musíte ju nejako mať na stole, ale ja by som rád znova tak prišiel, lebo verím, že Božie slovo má čo povedať a je verné a spoľahlivé a je dvojsečné a ostré. Hej? Tak sa chcem spýtať, neviem, či je pre teba Ježiš pravdou, o ktorú sa dnes opieraš, ale ak nie, tak ja by som ťa rád k nemu nezavolal a pozbudil, aby si to prehodnotil. Čo je pravda? Tak túto otázku si už položil Pilát z Pontu, že? Keď odsudzoval Ježiša Krista na smrť. A ja myslím, že túto rovnakú otázku si ľudia kládli od počiatku a budú si ju klásť, by som povedal, asi až do skonania tohto sveta. Je pravda len informáciou, ktorá odpovedá nejakej skutočnosti, alebo je niečím viac? Vytvárajú si tu ľudia pravdu sami? Alebo existuje tu nejaká absolútna pravda, ktorá všetko presahuje? Je vôbec možné pravdy sa dopátrať? Apoštol Ján v úvode svojho príbehu o Ježišovi, v tej svojej prvej kapitole, v 14. verši hovorí, že je tu Ježiš. Že je tu Ježiš ako zhmotnené slovo, ktorý prišiel na zem. A slovo sa stalo telom a prebývalo medzi nami a my sme videli jeho slávu, slávu, akú má od Otca jednorodený syn plný milosti a pravdy. Ján 1.14. Čo znamená, že keď čítame tento text, čo bude jeden z tých textov a ešte druhý bude ten ešte známejší, čo znamená, že napriek tomu, že my dnes operujeme rôznymi myšlienkami typu, že ja neviem, čo počúvate vy okolo seba, ale že si ľudia myslia, že s pravdou sa dá nejakým spôsobom vyjednávať, že je to niečo, čo je odsúhlasené väčšinou, že možno si hovorí, alebo počúvate tie slova medzi ľuďmi, že ty máš svoju pravdu a ja mám zase tú svoju pravdu, hej? Čo je svojím spôsobom taký nonsens trošku, keď by sme išli do dôsledkov, lebo nemôžu existovať na pravde dve správne varianty. Áno, môžem byť ja možno bližšie k pravde ako si ty, ale nemôžeme ju mať obaja. Hej? A to je dosť zlé vyhlásenie, že? Dneska. A teda napriek tomu, že svet upadol do akéhosi chaosu, v ktorom prišiel opravdu, alebo poviem to inak, odkedy svet poprel existenciu Boha, prestal existovať aj priestor pre objektívnu pravdu. A môžeme o tom polemizovať samozrejme. Napriek tomu všetkému, tu je to prehlásenie, ktoré tu zaznieva, prehlásenie Ježiša Krista, s ktorým si ani svet, ani dejiny, ako keby nevedia dať rady, tak ho pre istotu možno ignorujú, alebo mávnu nad tým rukou, alebo zavrie nad tým oči, a nehajú to plávať. Ja som cesta, pravda i život. Nik nepríde k Otcovi, ak nejde cez mňa. Čím tu veľmi jasne je vypovedané, a toto je ten nosný verš, že pravda je osoba. Čiže podľa Biblie pravda existuje a Boh nám ju chce zjaviť. Čo je taká, by som povedal, štartovná čiara pre našu vieru. Kresťania sú presvedčení, že majú kráľa, Boha teda, ktorý s nimi nehrá nejakú hru na slepú babu. On tu není Bohom, ktorý by zavádzal, on nemá v úmysle nás voviesť do nejakého zmetku a my nemáme Boha, keď to tak môžem povedať, ktorý by pred nami pravdu skrýval alebo by ju zastieral nejakým spôsobom. Biblia hovorí, že tento zákon alebo pravda, či sa nám to páči alebo nie, existuje. A je nielen poznateľná, ale je aj uskutočňovateľná. Boh nám dal oči, ktoré vidia, a inteligenciu, ktorou sme schopní aj uchopiť túto pravdu a jej aj porozumieť. A výborné je na tomto, keď Ježiš hovorí, že ja som pravda, že pravda nielen hovorí, kým je, ale nás do tejto pravdy uvádza. A toto je skvelé.
Ona nás uvádza do pravdy, teda nás vyvádza z nepravdy, čiže vyvádza nás z klamstva. Lebo ak chápeme Božie slovo ako Božiu volu, ako niečo, čo vdýchol cez Svätého Ducha, tak musíme rozumieť Božiemu slovu, že to je viac ako len dostať nejakú informáciu. Však? Pokiaľ sa Božie deti po prijatí Krista, po uznaní Krista ako pána, dostatočne pokoria na to, aby uznali, že on je, ja neviem, múdrejší ako čokoľvek, ako vedci, ako politici, ako filozofi, ako umelci, tak zistia, že stretnutie s ním, by som povedal, nás vedie práve k tejto hĺbke pravdy. Len tam sa to otvára. Zrazu nieký iný svet nám je pred očami. A toto poznanie je síce v tejto chvíli, poviem tak, že len viazané na reč alebo na slovo, ale to je viac ako len reč. Lebo Božie slovo, to je stvoriteľské slovo. Je to niečo, kde Boh nie len, že nejakým spôsobom opisuje realitu slovom, ale on tú realitu tvorí. A toto to je. Čiže keď Ježiš hovorí, ja som pravda, tak nám poskytuje nielen informáciu, ale nám ponúka stretnutie. A toto je to dôležité, aby sme rozumeli. Že inak to nepochopíme, inak do toho nevojdeme, inak tomu neporozumieme, budeme mať stále len informáciu, ak sa s tým nestretneme. Stretnutie s ním, samozrejme, ako som tu spomínal, musí byť v pokore našich srdc, kde sme v tomto stretnutí s ním, ako som už hovoril, vyslobodení. Vyslobodení z viacerých vecí, alebo poviem to tak, že z viacerých väzení, aspoň teda zo pár z nich spomeniem, z čoho sme vôbec vyslobodení pravdou. A to som už prvé povedal, že sme vyslobodení z väzenia lži. Každý z nás má slepé uhly v našich spätných zrkadlách vnímania, či miesta, kde potrebujeme odhalenie lži a vyslobodenie. Každý z nás to bez pardonu potrebuje. Samozrejme, ak neveríme v Ježiša, tak už to je základné väzenie, lebo sme väznení v hriechu. Avšak, aj keď sme veriaci, aj keď sme kresťania, ktorí síce poznajú Boha, ale neposlúchajú ho vo všetkých tých oblastiach, ktorých Boh pozýva, no tak potrebujeme ďalšie vyslobodenie lží. A tak toto je. Ježiš povedal, že na to, aby sme my kráľovstvo Božie uvideli, sa musíme znovu narodiť. Narodiť. Hej. Čiže potrebujeme mať s Bohom osobnú skúsenosť. Toto je, do čoho nás Kristus volá. A ja vás chcem volať do toho dnes, aby sme tohto Ježiša znovu uvideli v tej jeho kráse, možno ako čítala Mili na začiatku. No to keby sme mali chvíľočku, minútu vidieť tú slávu, o ktorej ona tu čítala, wow. By sme si aj si inde posunuli zase s tým nastavením našim. Hej? Že kto je Kristus. My totiž potrebujeme sa s Bohom stretnúť práve možno dnes. Na novo. My potrebujeme vedieť, že on nám otvoril tú našu myseľ a že potrebujeme jeho stretnutie s ním a odpustenie a jeho vedenie. Viete, my môžeme byť géniovia, my môžeme byť matematici, my môžeme byť ja neviem kto, ale ak nám Ježiš neotvorí myseľ, sme stratení. Ako dostaneme takúto myseľ od Boha? A mnohí to viete. No jednoducho tak, že sa pokoríme. A urobíme obrat v tom svojom myslení, to zase sa vraciam k tomu gréckému slovu metanoia, kde sa obracia až rozum, otočenie, obrat, teda zmena myslenia musí tu nastať, ktorú sami od seba nespravíme. Kde potom spoznáme pravdu a kde spoznať pravdu v tej chvíli, ako keby znamená, že my sa prestaneme zrazu spoliehať na svoje nejaké vlastné výroky, na svoje definície, na svoju logiku. Dokonca by som povedal na systémy, ktoré sme mali vyskladané, že púšťame veci z rúk, púšťame, ktoré charakterizovali ten náš život a potom, keď povieme, Bože, ty si
múdrejší ako čokoľvek, čo som doteraz porozumel. Múdrejší dokonca ako ja. Tak potom môžeme dostať do srdca vnímanie Boha. Toto je taká, by som povedal, múdrosť Božích detí, múdrosť tých, ktorými svet pohrdá a považuje ich za bláznov. Ak sa ale stretneš v pokorení s tým, kto o sebe tvrdí, že je pravdou, tak dostaneš metanoju, dostaneš zmenu myslenia, zmenu pohľadu. By som povedal, dostaneš slobodu. Budeš, by som povedal, vyslobodený z väzenia, v ktorom ťa držal hriech z lži. A pochopíš, že Ježiš je prístup k Otcovi k tomu, aby si videl ty neviditeľné zrazu, aby si ty porozumel nevyjadriteľné a aby si ty pochopil nevysloviteľné. Toto sa deje v stretnutí s pravdou. Vtedy zistíš, čo znamená ja som pravda. A ja ďakujem Bohu, že v tom je tá múdrosť Božích detí. Že napriek tomu, že mnohé nevedia tak dobre povedať ako tí učení alebo vzdelaní ľudia, ktorí žijú bez Boha, ale že žijú a vedia oveľa viac ako oni. Čiže väzenie lží. Iné väzenie, ktoré nás ovplyvňuje, je naša skúsenosť. Alebo lepšie povedané, zameranosť na našu skúsenosť. Ak máš raz zlú skúsenosť s jedlom v reštaurácii alebo s obsluhou v nej, tak je asi úplne jasné, že sa tam nevrátiš. A ja tomu rozumiem. Lebo je to skúsenosť, nie dobrá. Lenže v oblasti viery v Boha, keď som pri Kristovi ako pravde, aj keď sme pochybujúcimi ľuďmi a sme, ja by som považoval za veľmi vážne, keby veriaci ľudia nevedeli veriť. Je to až taký paradox. Veriaci ľudia nevedia veriť, hej? Ja myslím možno v tejto chvíli práve na tú skúsenosť alebo na tie skúsenosti, ktoré vám našepkávajú, že treba byť skeptický. Pilát si tiež položil túto skeptickú otázku. No čo je pravda? Za ktorou je istý skrytý význam, že všade v tej našej, poviem, ľudskej smutnej histórii vidíme skazené životy zlých susedov, rôzne ublíženia, zranenia a tragédie. Ako môžeme veriť dobrého Boha, keď je tu toľko zla? No, ľudsky to nedokážeme, to vám hneď poviem. Ľudsky je to strašne ťažké. Nenormálne ťažké. Ale keď Ježiš tu hovorí, ja som pravda. Tak zrazu tu hovorí niekto, kto nám ukazuje, že aj to absurdné, čo sa nedá, sa dá. Keď sa pozrieš na kríž. Keď sa pozrieš na kríž, vtedy sa dá všetko. Totiž veriť pravde cez Ježiša Krista znamená veriť do Božej dobrote, pretože je tu stále postavený a vstýčený kríž. Vieš čo, ak si, alebo poviem to takto, ak veríš a myslíš si, že si kresťan, ale tvoja pravda kresťanstva neprešla cez kríž, tak ja ťa varujem. V dobrom ťa varujem, dobre si premysli, či to, čo zažívaš, je naozaj kresťanstvo. Kresťanstvo a viera, ktorá neprešla cez kríž, kde sa vzdávam samého seba, kde obetujem všetko, čo mám, tak to nie je viera v skutočného Ježiša. A je tu veľa podvodov dneska ohľadne Ježiša pod menom Ježiš, preto ak tvoj Ježiš, by som povedal, má byť skutočný Ježiš, tak musí to byť ten, ktorý sa ti zjavil na kríži. To je strašne podstatné. Potom ty ako keby si vieš uvedomiť, že tento kríž sa týka aj tvojich vlastných hriechov, že ti Boh odpustil skrze Ježišovu bolesť a že to nie je všetko len o sláve, ale je to aj o utrpení. A že dobrý Boh tu odpustil svetu, ale jeho syna to bolelo. Hej. Lebo šiel na kríž. Ja neviem, či máme túto skúsenosť? Máš ju, keď už hovoríme o skúsenosti?
ak máme veriť ako kresťania, len vtedy, keď vidíme niečo dobré, jak by som to povedal. Viete, ľudia sa pýtajú, chcú vidieť dobrého kresťana, chcú vidieť dobrú cirkev. Ako dôkaz Boha, čo im ja neviem, akým spôsobom vôbec ne, ako nevytýkam, tak ale keby len o tom toto bolo, tak sme skončili. Áno, beriem tak, že Bohom premenený život človeka priťahuje ako magnet, a to ste si zakúsili. Je to tak. Ak v niekom žije Ježiš, tak ste ním priťahovaní. Lenže v cirkvi sa žiaľ nachádzajú aj ľudia, ktorí touto bytostnou premenou ešte buď neprešli, alebo aj prešli a možno sa v tomto čase nachádzajú v nejakom stádiu, ktorom to nedávajú, v ktorom nevýťazia, v ktorom sú zlyhali. A čo s tým teraz, keď sa stretneme s takýmito ľuďmi? Skrze nesprávny príklad človeka skončíme s Bohom? Dúfam, že nie. Ježiš hovorí, ja som pravda a pravda je viac ako len to, čo môžeme vidieť fyzickými očami. Pravda je paradoxne založená na tom a aj na tom, čo nevidíme. Je to tak? Chodíme predsa vierou a nie videním, hovorí 2. Korinťanom 5. V duchovnom živote je zázrak viery postavený v tom, že veríme tomu, čo nevidíme, lebo je tu kríž, a môžeme zažívať neviditeľné veci, ako keby boli viditeľné. A toto je viera. A to je skvelé, že dobrý Boh nám dáva a mne dáva schopnosť, aby som vedel žiť podľa neviditeľného, aj keď viditeľné veci kričia proti viere v Boha. Sláva Bohu za to. Sláva Bohu za to. No a ešte jedno väzenie, ktoré chcem spomenúť, ktoré je veľmi silné, okrem väzenia lží a väzenia z vlastnej skúsenosti, je väzenie spoločenských názorov a mienky. Ja by som povedal, že tu ide o spoločenský názor, ktorý nám dá spoločnosť, napríklad na existenciu, alebo na šťastie, ako má vyzerať, alebo respektíve pohľady, ktoré si si doniesol z rodiny, alebo zo školy, alebo ja neviem, skade, z kníh, alebo médií kľudne, môžeme povedať. Ale teda najviac z toho, ako ľudia okolo teba žijú a ako sa chovajú, hej? Lebo navzájom sa ako keby napodobňujeme a nieraz aj stádovito prispôsobujeme, povedzme si to. Hej. Demokracia má v sebe to čaro, že sa naučíme chápať alebo definovať pravdu podľa väčšiny. Napríklad, však po smrti budem tam, kde aj všetci ostatní, čo odišli predo mnou. Tak je to v podstate jedno, ako budem žiť, nie? A kedy umriem. Neviem, či ste počuli takéto výroky, ale ja rozumiem, že všetci zomierame, asi to je každému jasné, ale ja sa pýtam, je nám naozaj jedno, či zomrieme dnes alebo o 10 rokov? Je to jedno? Prečo to zrazu nie je jedno? Hej. Keď vám niekto povie, že kde budú všetci, tam budem aj ja, prosím vás, neberte to vážne. Lebo keď budú všetci v pekle, chcem tam byť aj ja? A naopak zase na druhú stranu, mnoho ľudí samých seba vyhodnocuje ako celkom, by som povedal, takých priateľných kandidátov na nebo, že síce neverili v Boha, ale žili napríklad oproti takému svojmu susedovi, ktorý tam bil svoju ženu a bol stále opitý, celkom slušný život, ktorý, teda ak predsa len ten spravodlivý Boh existoval, tak to určite musí vziať na konci dní do úvahy. Ale práve tu niekde leží ten podvod a spoločenská definícia reality nám tu nepomôže. To je smutné, hej, na tom celom. Lebo čo Ježiš vraví k tejto skutočnosti, keď sa na to teraz pozrieme? Ja som cesta, pravda i život. Nik nepríde k Otcovi, ak nie cez mňa. Čiže ak si to dobre prečítate, alebo ak to dobre počúvate, koľký teda majú šancu prísť k Bohu do večnosti, pokiaľ idú mimo vieru v Krista? Koľký? No Ježiš hovorí, že nikto. Nula. No a za takéto prehlasovanie výlučnosti Ježišových slov už nie jeden kresťan prišiel o život. Čo je zase taký iný pohľad na tlak spoločnosti, ktorá má svoj názor na niektoré záležitosti. Sláva však Bohu za to, že Ježiš prišiel, aby nám nielen povedal,
že je pravdou, ale aby nás on vyslobodil stade. Tlak spoločnosti máte asi obrovský všetci, nemusíme o tom rozprávať. Je veľký na kresťana. A preto žiaľ vidím, že aj a zažívam, že súčasné kresťanstvo aj robí ústupky, aby sa páčilo. Chceme byť tolerantní, aby sme boli prijatí, možno uznávaní, ja neviem čo, ale tu potom naozaj vyvstáva otázka každému z nás, že komu sa v skutočnosti chceme páčiť. To je veľká otázka, či Bohu, či ľuďom. Aj keď tu treba pripomenúť jednu skutočnosť a veľmi dôrazne, že nepáčiť sa ľuďom ešte nutne neznamená páčiť sa Pánu Bohu. Lebo napríklad schválne robiť ľuďom zlé, respektíve ich ohrozovať, to neznamená páčiť sa Bohu. Rozumieme sa. Ježiš prišiel síce, aby sa páčil ľuďom, ale páčil sa pre ich dobro a nie kvôli tomu, aby ho chválili. My sme ho pochválili tak, že sme ho vyvesili na kríž. Keď však zistíme a pochopíme, že on to robil alebo konal preto, aby sa nám páčil z dôvodu, aby sme zistili, že čo je pre nás dobré, tak potom to začína mať ako keby úplne iný pohľad. No a prečo vlastne na tom záleží, o čom dnes tu sa snažím zdieľať s vami? No rád by som chcel dnes pripomenúť tú skutočnosť, že pravda je naozaj dôležitá. Kvôli trom skutočnostiam. Poprvé, určuje totiž to, ako sa budeš pozerať na život a ako budeš tento život žiť. Bude determinovať tvoju schopnosť porozumieť Bohu, možno až tak, ako to sa zmienuje o tom Ježiš, keď Židia v neho uverili a on im povedal, ak vy zostanete v mojom slove, budete naozaj mojimi učeníkmi, poznáte pravdu a pravda vás vyslobodí. To je prvá vec. Druhá vec, prečo o tom tu rozprávam, o pravde. Ak existuje pravda, potom znamená to jedno, že sme ňou aj zúčtovateľní. Že sme povinní ako keby žiť podľa tejto pravdy, v jej mantineloch. Alebo sa jej spierať a nemať pravdu v obľúbe, samozrejme, aj to môžeme robiť. No a to tretie, prečo je to dôležité, je, že pravda a presvedčenie o pravde pôsobí v mojom srdiečku vášeň. Vášeň. A nikto nie je pre niečo zapálený bez toho, aby veril. To mi nehovorte. Možno preto je aj mnoho kresťanov vlažných a bez života, že skutočne nedôverujú naplno Božiemu slovu. Možno hej. Pravda môže byť totiž pre človeka abstraktnou informáciou, alebo môže byť osobným poznaním Boha, ktorý prináša taký entuziasmus, že ideme prasknúť z toho. A novú kvalitu života, samozrejme, ako to bolo u napríklad apoštola Pavla, ktorý tu až kričí, no to, čo mi bolo ziskom, som pre Krista pokladal za stratu a vôbec všetko pokladám za stratu pre vznešenosť poznanie Krista Ježiša, môjho pána. Pre neho som všetko stratil a pokladám to za odpad, za hnoj, aby som získal Krista. Ježiš je pravda. Túto pravdu nenájdeme v definíciách, prepáčte mi, ale v Ježišovi. Keď máš Ježiša, tak dokážeš potom s pokorou a bez hnevu a súdenia obstať proti všetkým ľuďom, ako aj voči tlaku spoločnosti. Toto mám vyskúšané. Verím, že aj vy. A Ježiš, keď ho máš, pretože je to pravdou, je schopný ti to nielen povedať, ale ti je schopný stadiaľ vytiahnuť z tých väzení, postaviť ťa do svetla a dať ti nové kvality života. A toto je to, čo ma tak strašne fascinuje. Práve tak čítam si postýlu od Jána Husa, čo je taká jeho, ako to nazvať, asi zbierka kázni by som to nazval, kde pozerám na to jeho rozmýšľanie za človeka, ktorý bojoval za pravdu. Hej. Pravda pre neho bola zosobnená samozrejme Ježišovi Kristovi a obsiahnutá v Biblii, v písme teda. A pre túto pravdu on zomrel, pretože ju miloval viac než čokoľvek, dokonca ako aj vlastný život. Hej. Ale on má tam takú krásnu myšlienku, že tu nejde o to pravdu len poznať.
ale tiež podľa tej pravdy žiť. A to není nové. Ale to, čo je u ňoho krásne, je, že tu už nejde vraj o to, či my máme pravdu, ale či pravda má nás. Pekné? Nie, či my máme pravdu, ale či pravda má nás. Takže toto sú tie myšlienky, ktoré ma ako keby tak zastavujú v tej dôvere v Boha, že ak máme jemu dôverovať, ak sa máme na neho upierať, ak máme Ježišovi prichádzať, veríme tomu, že on je pravda? Veríme, že, alebo vrátil by som sa k tým úvodným otázkam, určujú moje rozhodnutia, ktoré robím, to v mojom živote, že Ježiš je za tým? Môj smer. Verím, čomu verím? Hus veril, že táto pravda, ktorú veril, že je pre ňu hodnotou, za ktorú je ochotný zomrieť. Si o svojich pravdách presvedčený natoľko, že si ochotný za nich zomrieť? Ktoré si nesieš? Jeho najznámejší výrok k pravde bol tento. A tým aj končím. Hľadaj pravdu. Počúvaj pravdu. Uč sa pravde, miluj pravdu, hovor pravdu, drž sa pravdy, bráň pravdu až do smrti, pretože pravda ťa oslobodí od hriechu, od diabla a od smrti. Je Ježiš tvojou pravdou? Už si ho stretol? Ak si ho stretol, žijeme v tejto pravde? Ak áno, nemáme problém dôverovať Bohu za každých okolností. V čomkoľvek. Ak nie, ja ťa prosím, aby si prehodnotil, a nie len prehodnotil, ale prišiel k tejto pravde a povedal, Pane Bože, myslel som si, že som múdry, ale som úplne vedľa. Pane Bože, robím rozhodnutia bez teba a tak to aj vyzerá. Možno niektoré vychádzajú nejakým spôsobom. Ale prosím ťa, ja chcem, aby vychádzali tvojim spôsobom. Bože, daj mi milosť, aby som uvidel, že som nie múdry. Daj mi milosť uvidieť, že ty si múdry. A že mi chceš dobre. Daj mi porozumieť tvoje pravde. Daj mi vidieť neviditeľné. Daj mi pochopiť nepochopiteľné. Voveď ma do svojej pravdy. Budeme končiť toto zamyslenie. Ja poprosím, keby mohli ste prísť hudobníci a zahrať ešte tú jednu skladbu. A vás ostatných, ktorí rozmýšľate nad vecami v živote, nad svojimi smermi, ak by vám Pán Boh niečo hovoril cez toto slovo, nenehajte si to pre seba. Povedzte mu to. Možno počas tejto piesne. Možno keď skončí naše zhromaždenie. Možno vy, ktorí sledujete tento záznam. Hovorte o tom. Oslovte Boha, oslovte ľudí okolo vás, ktorí Boha milujú, aby s vami o tom rozprávali a sa modlili. Boh vás miluje a nechce, aby ste žili v klamstve, chce, aby ste žili v jeho pravde a v ňom. Amen.